Azijské informačné centrum organizuje akciu Origami na pomoc Japonsku od dnes, to znamená od stredy do piatka, do večera. Touto akciou by sme radi samozrejme vyjadrili sústrasť obetiam, ale respektíve pozostalým obetí v Japonsku, ktoré postihlo ťažké zemetrasenie takmer pred 2 týždňami. Druhým cieľom tejto akcie je tiež podporiť v podstate verejnú zbierku japonského veľvyslanectva. Origami po slovensky znamená skladačka z papiera. A my vlastne tým, že zložíme toto origami v tvare symbolického vtáka japonského, je to žeriav, vyjadríme nádej. Totiž v Japonsku žeriav je symbolom ozdravenia. Chceme ukázať, celá komunita AIC, že Slovensko je síce malá krajina, ale Slováci nie sú ľudia, pre ktorých svet končí za ráno do najbližšieho shopping centra a zaujíma sa tiež o nejaké širšie dianie na celom svete. My hlavne chceme postaviť origami, reťaz z 1000 kusov origami, takže ja pevne verím, že do tej piatej večera sa to budete stavať v piatok? Reťaz budeme stavať priebežne a uvidíme, kedy sa nám celá postaví. Kade budete ťahať 1000 kusov? Zrejme ju necháme nejaký čas tuto, tam, kde vlastne už predtým sa konala akcia zapaľovania sviečok. Takže je to čisto symbolická akcia. Diagonálne zložíme papier. Áno. Áno. Potom otočíme takisto. Počkaj, ideme krok za krokom. Snažíme sa čo najpresnejšie, no v týchto podmienkach je to dosť ťažké. No a teraz pre pomôcku si to môžeme preložiť vlastne aj takto na polovicu. Takisto otočiť. Tak? Áno. No a teraz to zložíme tak, aby vlastne sme vytvorili štvorec. Čiže uchopíme si jeden štvorec ako základňu a vrchný. Takže keď máme v podstate vytvorený štvorec, tak chytíme každý jeden cíp a vlastne k stredovej línii priložíme.